Tyšte, čau, tak ty si hlavný tréner v Base Gyme a ty máš na starosti vlastne všetko to, čo tu funguje, ako sa robia tréningy, ako sa zostavujú tréningy, ako budeme pristupovať k ľuďom. Áno, to teda je pravda. Dobre, položím ti pár otázok a myslím si, že ľudí by zaujímalo hlavne nových, ako to tu funguje, aké to tu je. A skús možno, že ty predstaviť Base Gym, že keď niekto nepočul o Base Gyme, že čo si o ňom môže predstaviť, čo to tu vlastne robíme. V prvom rade skvelú komunitu cvičiacich ľudí, povedal by som všetkých vekových kategórií. To znamená, že nikto sa nemusí báť. Starší, mladší, chudší, tučnejší prísť cvičiť. Čo si myslíš, že Base Gym odlišuje od iných, aj nie gymov, ale klasických fitiek? V prvom rade je to asi priestor a veľkosť priestoru. A takisto v podstate Base Gym nemá žiadne kladkové stroje a snažíme sa cvičiť celé telo, nie izolovane. V podstate vidíme, že tu nie sú žiadne stroje, tak to je všetkým jasné. Čo si myslíš, atmosféra, aká tu vládne v priebehu dňa na tých tréningoch spoločných, aká komunita tu asi ľudí je? No tak, ako som povedal, tá skvelá energická komunita. V podstate každý každého pozná, takže tréning nie je len o tréningu, ale aj o nejakej socializácii a debate medzi ľuďmi a v prvom rade srande teda. OK. Taký mýtus koluje okolo Base Gymu v Bystrici, že vlastne sa tu ľudia boja chodiť kvôli tomu, že si myslia, že tu fakt musia vedieť spierať, musia vedieť zhybovať, musia vedieť chodiť po rukách, dobre, že skákať po rukách nie. Myslíš, že je to tak, lebo s týmto sa často stretávame? Vôbec to tak nie je. Každý, kto k nám prišiel, začínal úplne od nuly a nevedel žiadne spieracké cviky ani nič podobné. Všetko sa postupne naučíme a od nikoho nechceme dvíhanie extrémnych váh, ale v prvom rade nejaké prevedenie a techniku. Ale myslíš si, že nemusí vôbec vedieť cvičiť, alebo je dobre mať, aby mal niekto nejaké základy už? Absolútne nemusí vedieť cvičiť. Takže je to pre úplných amatérov, ktorí chcú začať. Ak niekto vôbec nikdy necvičil, má mať z toho obavy? Skús krátke len povedať. Nie. Okay. Skús povedať pre úplných laikov, ktorí vlastne nevedia, že ako sa chcem zapojiť, možno, že by aj chceli chodia okolo, ale nevedia, ako to u nás prebieha, či sa môžu rovno zapojiť do skupiny, alebo sa musia naučiť najprv nejaké základné cviky, aby sa zaradili, ako možno pristupuje komunita k ním. Skús to nejak rozdeliť. V prvom rade treba chcieť, prísť, skúsiť si ukážkovú hodinu, ktorá je zdarma. Tam si vysvetlíme, akým spôsobom fungujeme v tomto gyme. A tak, ako sme už vraveli, netreba sa báť. Na tej ukážkovej hodine nikoho nezlikvidujeme, možno len trošku, ale to k cvičeniu patrí. A na tej ukážkovej hodine si človek vyskúša ľahký tréning a on sa môže rozhodnúť, či s nami chce pokračovať, zlepšovať svoju postavu, kondíciu a silu. Okay. Alebo si vyberie. Takže je to v podstate jednoduché, že stačí, že sa prihlási na nejakom formulári, ktorý máme na stránke. Presne tak. Príde sem a vlastne zažije si tú atmosféru a celé to prostredie gymu, ako to prebieha. Presne tak. No a že na prvom tréningu sa naozaj dozvie všetko, ako to v Base Gyme funguje a sám sa rozhodne, že či to je pre neho alebo nie. Máš pravdu. Čo si myslíš, že aké pocity zažívajú tí ľudia, keď prídu prvýkrát? V prvom rade sa možno aj boja, ale to už sme zase spomínali, že báť sa vôbec nie ničoho a pocity nového prostredia, ako v každom inom fitku, zažijú aj tu pravdepodobne. A s čím sa začína, s akými cvikmi možno na tom prvom tréningu? Alebo je to len skôr testovací tréning, že navzájom sa testujete? Prvý tréning nie je vôbec testovací, nechceme na prvom tréningu nič testovať. Chceme v prvom rade ukázať človeku, akým spôsobom prebieha tá tréningová hodina. Veľmi dôležité je zistiť zdravotný stav u toho človeka. Ako sa pristupuje k jednotlivcom, keďže je to skupina a vlastne všade tvrdíme, že máme ten tréning individualizovaný, že každý si tu príde na svoje, ako to vlastne je, lebo úplne sa to možno, že ľudia nerozumejú, keďže to je naozaj skupina, ktorá tu cvičí spolu. Je to skupinový tréning s individuálnym prístupom. To znamená, že každému človeku na základe jeho schopnosti a možnosti prispôsobíme, či už je to technika cviku, počet opakovaní, a tak ďalej, a tak ďalej. A myslíš si, že pri tej skupine sa dá dbať na to, aby naozaj dodržiavali tú techniku? Lebo tu vieme, že je prvorada a hlavne pre nás ako Base Gym je veľmi dôležité to, aby sme dohliadli na to, aby tí ľudia naozaj cvičili technicky, aby si neubližovali. Presne z tohto dôvodu máme tzv. Basic kurz, kde sa učíme techniky cvikov a tým pádom sa nám to oveľa ľahšie kontroluje aj vo väčšej skupine. Čo si myslíš, že najviac tých ľudí zaujme na tom, že v Base Gyme ostávajú tak dlho cvičiť? Komunita a to, že sa počas tréningov
vytvoria priateľstva aj medzi jednotlivými cvičencami. Takže nie je to tu len o extrémnej makačke, to vôbec, ale je to aj o vzťahoch a kamarátstvách. Dobre, a myslíš si, že kedy prichádzajú také prvé zlepšenia pre tých ľudí, že kedy zbadajú nejakú zmenu na sebe? To všetko záleží od trénovanosti človeka. Pokiaľ je to športovec dlhoročný, samozrejme, ten progres bude badať možno trošku pomalšie, a pokiaľ človek začína úplne od nuly, jasné, ten progres bude oveľa rýchlejší. Ale samozrejme, ten progres záleží aj od toho, ako konzistentne človek cvičí. To je najpodstatnejšia vec. Takže pravidelnosť. Pravidelnosť, presne tak. Raz do týždňa tréning nestačí. OK, takže u nás je dôležité to, aby tí ľudia chodili pravidelne, až vtedy je vidno ten progres. Presne tak. A to nie je len u nás, ale so všetkými športovými aktivitami. A čo si myslíš, že bežím, aké prvky používame v tréningu? Že vieme, že sa tu, všetci vedia, že sa tu kombinuje veľa cvikov vlastne, či už to je spieranie, gymnastika a tak ďalej. Aký je, myslíš, ten presah a prečo si myslíš, že je to dobré? Tak je to hlavne z toho dôvodu, aby ten tréning bol pestrý. Ten tréning sa nám stále obmienia. Robíme cviky s činkou, robíme cviky s jednoručkami, s vlastnou hmotnosťou, tak ako si povedal. A chceme hlavne stimulovať všetky tri zložky, a teda nejakú výbušnosť, silu a kondíciu. A je to dôležité aj pri bežných ľudí, ktorí už nemajú napríklad športovú ambíciu, majú po 40-ke, chcú sa hýbať? Určite je to dôležité, možno hlavne pre bežných ľudí, ako sa už teraz v poslednej dobe často omiela z každej strany téma dlhovekosti, a teda nejakého naberania svalovej hmoty a tak ďalej. A s tým nám súvisí potom kvalita života v neskoršom veku. Takže určite z tohto pohľadu je to veľmi dôležité, hlavne pre bežného človeka. V poslednej dobe som si všimol, že vlastne chodí väčšina skupiny sú ženy práve v rôznych vekových kategóriách. Áno. Čo si myslíš, že pre ne je tá motivácia, prečo chodia do bežžimu a prečo to vlastne tak momentálne teraz tak je? Veľmi dobrá otázka, na ktorú je ťažká odpoveď. Pravdepodobne ženy sú chtivejšie po nejakej krajšej postave, chudnutí a byť silnejšie. Asi takto si to vysvetľujem. Dobre, ale k tomu zase naväzuje fáma, že ženy si myslia, že ako náhle budú dvíhať činky, budú veľké, ženy nechcú byť veľké, nechcú mať obrovské svaly, tak ako chlapi. A skús možno vysvetliť tento mýtus, že prečo si ženy myslia, že budú obrovské, keď budú svalnaté. Neviem, z akého dôvodu si ženy myslia, že budú veľké, pokiaľ budú cvičiť silový tréning. Tak ako si povedal, je tu mýtus, možno treba pozerať menej instagramových príspevkov fitnessiek a crossfitáčok. A prísť sa opýtať radšej za tebou, hej? A prísť sa spýtať a prísť sa pozrieť, ako tie ženy, ktoré tu cvičia aj 5-6 rokov, aby boli veľké, museli by sa venovať celé dni len cvičeniu a perfektnej strave, čo sa počas bežného pracovného života prakticky nedá. OK, dobre. A skúsme sa teraz pozrieť na tých chlapov. Prečo si myslíš ty, že by tu mali byť chlapi, alebo že je to vlastne aj pre nich? Lebo vidíme, že ten vonkajší svet na nás pozerá, že OK, ak je tu veľa žien, tak asi to možno, že nie je pre mňa, ak chcem chodiť do fitka, pumpovať tie bicepsy, tricepsy, sixpack a mať nejaké veľké svaly, pekné hlavne, aby to vyzeralo. Myslíš si, že v bežžime dá sa mať naozaj peknú postavu, dobrú funkčnosť a všetko? V bežžime, tak ako si povedal, dá sa mať hlavne tú funkčnosť. Prečo chodí menej chlapov? Ťažko povedať. Možno sa boja toho, že ženy budú cvičiť krajšie, keď budú cvičiť vedľa nich. Myslíš, že sa boja chlapi toho, že keď prídu tu, naozaj tie baby vládzu, boja sa toho porovnania, že to ego trošku klesne? Môže to byť jedna z možností, ale zase, ak ten chlap bude konzistentne trénovať, určite rýchlejšie predbehne, či už v činkách alebo kondične, pravdepodobne každú ženu. Poďme sa venovať ešte tomu úvodnému tréningu, že čo by si povedal, prečo by si pozval ľudí prísť na prvý tréning, majú to úplne zadarmo. Vlastne prvý tréning je pre ľudí, ktorí prídu a chcú odskúšať, ako to tu v bežžime funguje, aké to je, majú to úplne zadarmo. Za mňa je to veľmi férová ponuka, že vlastne nemusia za nič dopredu platiť, len prídu a odskúšajú si, ako to tu je, aká tu je atmosféra, aké sú tu stroje, čo dokážu, čo nedokážu, aký je posun, až potom vlastne sa môže rozhodnúť. Určite, keď človek príde na skúšobný tréning, ktorý je zdarma, nemá čo stratiť. To znamená, že len sa netreba báť, treba chcieť, treba prísť, zažiť si atmosféru a na tom skúšobnom tréningu samozrejme človek zistí, sedí mi tá atmosféra, nesedí mi to a následne sa rozhodne, či chce cvičiť ďalej. Takže určite nemá človek s skúšobným tréningom čo stratiť. Akurát zadarmo si zacvičí. Takže treba prísť, pozrieť sa na našej stránke, registrovať sa dole vo formulári, Týšťo alebo niekto z vás sa nám ozve a spolu môžeme začať cestu v bežžime. Prídi.